Takže čaute, ideme FF560 a vítam vás pri koncoročnom zhrnutí roka 2024. Dámy a páni, ako môžete vidieť v názve tohto videa, tak toto bol rozhodne najlepší rok môjho pôsobenia na YouTube ako takom. Nielen z hľadiska štatistík, ale aj z hľadiska úspešne ukončených sérií a zároveň tých rozbehnutých, teda respektíve jedné rozbehnuté, lebo ostatné teda nechcel sa to mixovať nejako. Všetko, čo ste teraz videli od septembra až po teraz, tak som opäť točené z leta. Ak sa pýtate, že keď to točí, tak točí to 25.12. o pol 9. večer, tak hádam to stíham za tento celý týždeň zostrihať a dať dokopy dáko, lebo 31.12. to vychádza. Bez nejakých zdržačok začal by som teda dokončenými sériami, respektíve ako sa mi podarilo niektoré série ukončiť. Jednu sériu som si natiahol z minulého roka, to je konkrétne GTAčko 5, ktoré pozostáva teda už ako dokončená séria zo 40 partov. Od začiatku roka som vlastne pokračoval partom 36 a skončil som teda pri parte 40 niekedy koncom januára. Potom bol Hitman jednotka, tým som navezoval svoje herné série, čiže Hitman jednotka pozostával zo 7 partov a začal som teda niekedy začiatkom februára a skončil som koncom marca. Potom som nadvezoval hernou sériou Hitman 2, ktorá pozostáva z 8 partov, ale mohla pozostávať čisto teoreticky len zo 6, lebo tie posledné dve misie som si extra dokupoval, kto ste videli tú sériu, tak viete. Tam tie dve posledné misie, ktoré som prechádzal, ktoré boli mimochodom dosť dobre spracované za mňa, tak tie som si musel osobitne dokupovať za nejakých 30 €, čiže dosť celkom za dve misie. No a začal som to teda nejak v druhej polke marca, toho Hitmana 2 a skončil som na konci apríla, čo kebyže sa presie v čase do roku 2023, tak to je obdobie, kedy sa začal GTAčko 5 a to sa ešte len na začiatku roka, že už toho mám o dosť viacej ukončené, ako som mal v tom čase minulý rok 2023. Potom bol Hitman 3, ktorá bola najkratšia z týchto troch, z tejto svätej trojice, lebo pozostávala iba zo 6 partov a začal som tam niekedy začiatkom maja, tuži 1.5. som vydal prvý part a skončil som v prvej polke júna. Potom som mal takú pauzu aj od herných videí, aj od videí ako takých, lebo som sa sústredil na vlog z Talianska, ktorý potom vyšiel. Začiatkom júla som začal sériu, ktorú v podstate doteraz nemám ukončenú, je to Red Dead Redemption 2 a pozostáva táto séria zatiaľ zo 26 partov. Vravím, všetky tieto údaje, čo tu vravím, sú z 25.12.2024, čiže možno dovtedy, kým toto vidie, toto zhrnutie, tak bude tam tých partov v tom Red Dead Redemption 2 viacej. Ale séria, čo som rozbehol popri Red Dead Redemption 2 je Street Racing Syndicate a Street Racing Syndicate pozostávalo z 8 partov a začal som to 31.8.2024 a má to aj svoj dôvod, lebo práve v tento dátum tá hra oslavovala 20 rokov, respektíve bolo tam 20. výročie tejto hry. To bol taký hlavný dôvod, prečo som sa to práve v ten deň rozhodol vydať prvý part a skončil som to teda koncom októbra, kde som sa rozhodoval, že či budem pokračovať za Red Dead Redemptionom a že budem to striedať, alebo že či budem vydať Street Racing Syndicate až kým ho neukončím. Čiže rozhodol som sa pre tú druhú variantu, že budem vydať Street Racing Syndicate až kým neukončím. Preto ako prejdeme na samotné štatistiky, tak jak som si pozeral to minuloročné video, lebo samozrejme podľa neho som si robil túto štruktúru, tak v jednom momente toho videa minuloročného som spomenul dosť zaujímavú vec, túto ju máte. Či už sme tak za tou prvou polkou, za 100 000 pozretí celkových. To by chcel taký short dať. Ja som normálne aj na to zabudol, že som dačo také povedal a potom takto to skončilo, takže som sa rozhodol striedať shorty s klasickými videami. Ono to bolo viac menej taký experiment, lebo som chcel vyskúšať, že akú majú celkovú silu oproti tým klasickým videám a zistil som, že teda majú silu akože neskutočnú. No a teda by som sa presunul k štatistikám. Tieto štatistiky niekde sú zmiešané a niekde sú rozdelené, že videá a shorty. Samozrejme tieto štatistiky sa menia z hodiny na hodinu, čiže sú dosť orientačné, by som povedal, ale tak napísal som si tu taký sumár. Toto zhrnutie som naťahoval, lebo som chcel dať ešte 700 odberov do konca roka, za čo vám veľmi pekne ďakujem, že sa vám to podarilo. Teraz tuším v tomto momente, čo to točí, tak je tam už nejak 713. Poďme teda na tie štatistiky, čiže počet nových odberateľov za tento rok je 317, beriem, je to čisto orientačne. Počet pozretí za tento rok na videách, to znamená, že klasické videá, gameplaye, vlogy, toto všetko, žiadne shorty, 11300. Potom mám počet pozretí za tento rok na shortoch, tam je 43,6 000, vidíte, že je to cca skoro 4-krát toľko. Potom počet zobrazení videí 283,2 000, čo je zaujímavé, lebo keď si pozrieme počet zobrazení na shortoch, tak je tam 102 000, to znamená, že síce na videách bolo menej pozretí, ale bolo tam viacej zobrazení, čiže vychádzam z toho, že keď bolo viacej zobrazení, tak asi ľudia viacej klikli na tie shorty ako na tie videá, lebo na shortoch bolo menej tých zobrazení. Počet hodín za tento rok, aj videa, aj shorty, je dokopy 521,3 hodín. Počet komentárov na videách
videách, na klasických videách zase 29 a na shortoch to bolo 198 komentárov ste mi dali, čo je fajné. A počet komentárov teda celkovo, keď to spočíta, je 227. A teraz prechádzame do časti, kde je to čisto orientačné a to je počet lajkov. Čiže začne počet lajkov na klasických videách, tam bolo 153. Počet lajkov na shortoch bolo 5855 dokopy. Verím, všetko je orientačné, mení sa to zo sekundy na sekundu, čiže keď to dokopy spočítame, tak je to 6008. A najúspešnejší mesiac alebo mesiace v tomto roku boli napríklad júl alebo august, tieto dva, leto proste išli sme si neskutočne. A teraz ku koncu roka ešte lepšie v decembri, tá sme dali persu z 550 na 700, proste neskutočne na čo. V tejto časti teraz zvyknem spomínať, že z ktorých krajín a aké pohlavie a aký vek divákov ma sledoval. Vybral som 5 takých najviac frekventovaných, potom je tam ten zvyšok také tie centy, samozrejme aj tie si vážim, ale spomeniem tu tých 5 najviac frekventovaných, čiže prvé miesto má Slovensko, samozrejme 21,8%, na druhom mieste je Česko 5,1%, tesne na treťom mieste sú Spojené štáty 5%, na štvrtom mieste zase tesne Mexiko 4,9% a potom je na 5. mieste Argentína 3,4%, potom by som bol pokračovať ďalej, tam je Španielsko 2,7% na 6. mieste a tuto som vybral také dosť zaujímavé oblasti, z ktorých ma ľudia sledujú po celom svete. Filipíny 0,8%, Uzbekistan 0,3%, Egypt 0,2%, a Malajzia to isté 0,2. Tuto som vybral také, ani nie že frekventované oblasti, ale také najzaujímavejšie z tých, čo som tam našiel. No a potom je tu pohlavie divákov, čiže čo som pozeral minuloročné video, tak tam prevažovali ženy nad mužmi. Tento rok sme to nejako preklopili a je tu 63% mužov a 37% žien, čiže sa to obratilo. Uvidím, som vážne zvedavý, ako to bude na konci budúceho roka. No a potom je tu, že vek divákov, čiže vek divákov je najviac 35 až 44 a najmenej je 65 a viacej, ale verím, tieto vekové skupiny sú tiež za mňa také dosť len orientačné, lebo reálne na tom YouTube sa dá nastaviť hociaký vek, aký chcete. No a všetky tieto štatistiky, čo som teraz spomenul, som dosiahol na videách celkovo 65 videí, shortov 35, čiže dokopy to vychádza prste na 100 videí, ty kokso, tak toto by som nepovedal, prste 100 videí, ty kokso, za jeden jediný rok, ok, fajne. S tým, že cez to leto som dosť zabral, lebo tam ste mohli vidieť, že som išiel short video a tak ďalej. A do toho som ešte vydal jeden špeciál, to bol špeciál za 400 odberov, 2 vlogy, jeden vlog z Talianska a jeden vlog z Chorvátska. V ďalšej časti videa by som dal, že čo je nové na mojom kanáli v roku 2024. Začal som niekedy, jak začala tá prvá vlna, úspešná, začal som pod videami robiť kapitoly. Ono to je taká sranda, viac menej, ktorú som zaviedol kvôli tomu, lebo sú dlhšie videá na kanáli a som chcel, že ak by sa niekomu nechcel pozerať, že nejaké časti, ktoré ho úplne nebavia, tak normálne dole sú kapitoly a tam si je vybrať, ktorú časť videa konkrétne chce vidieť. Potom som sa samozrejme začal robiť shorty a posledné, čo som začal robiť, čo i teraz napadne, som začal prekladať názov a popísok videa do týchto jazykov ako angličtina, nemčina, čeština, chorváčtina, španielčina, čínština do týchto jazykov, lebo v čase, keď som zaviedol toto prekladanie, toho názvu a popisku videa, práve z týchto oblastí zemepisných som mal najviac divákov, čiže logicky preto do týchto jazykov. Čo ostalo z roku 2023, tak je v podstate to, akým spôsobom natáčam tie herné videá. Ak ste nevideli minulé video, tak vám to tu tak v skratke zhrniem. Normálne si prenášam obraz cez tú capture kartu, ktorú som riešil minulý rok, to bol taký dosť veľký posun, lebo ten obraz sa o dosť zlepšil. Z PS4 si to prenášam do kompu, ten obraz, a tam to potom striham a tak ďalej. Ja som si na začiatku tohto roka povedal, že tento rok skúsim niečo, čo som ešte nikdy predtým neskúšal, a to je to, že proste skúsim to takto vyhypovať, ako sa mi to podarilo tento rok. Cez to leto 2024 som išiel tak viac menej v takej jednej svojej rutine. Striedal som tie shorty s videami, čiže zo začiatku ani tak nie, ale najviac som sa rozbehol tak už v polke júla, už som mal taký fajný rozbehák. Video short a takto som išiel každý deň. Red Dead Redemption je celkom v pohode na strihanie v porovnaní napríklad so Street Racing Syndicate. To Street Racing Syndicate to je úplne iná kapitola, čo sa týka strihania, lebo Street Racing Syndicate to je zabijak na strihanie. Tam jednak sa mal problém s tým pomerom 4:3, tak tam som rozmýšľal, že ak to vyriešiť, či to budem naťahovať alebo ako. Nakoniec som sa rozhodol, že to natiahnem a že to dám tak, ako to práve není v originálnej hre. A ďalšia vec je tá, že tam boli tie copyrightované
pesničky, takže som sa rozhodol, že budem nahrádzať pesničky nekopyrightovanými. O to bol Street Racing Syndicate komplikovanejšie na strihanie a preto som rád, že táto séria je už ukončená, lebo toto keďže mám prešlo do ďalšieho roka, tak Red Dead Redemption ukončím tak v 2030. Red Dead Redemption na strihanie oproti Street Racing Syndicate je podľa mňa v pohodičke, dá sa to reálne jeden part za 2 dní, keď veľmi chcem, tak dá sa. Čo sa týka prechádzania, tak prechádzanie je tiež celkom pohodičke, hlavné dielové misie dajú sa. Tie bočaky už sú trošku komplikovanejšie, tam by to trošku trvá, tam mám dlhšie záznamy aj, ktoré potom neskôr skrátim a je z toho cca také dlhé video, ako je z normálnych misiových videí. No a tým, že som dodržal túto rutinu, akú som mal, takto som vlastne deň čo deň som sa priblížal vlastne a začiatkom leta som mal okolo 400 odberov, 415, 420 tak a koncom leta som mal 520 alebo tak, proste o 100 viacej. Toto bol výsledok tej rutiny, akože bolo to zabijak toto leto, bolo to doslova, že marathon videí, dá sa to nazvať, lebo išiel som, že deň čo deň, fakt. Okrem toho, že som teraz strihal, tak som prekladal názvy a popisok videa som pridal kapitoly, čo boli ďalšie veci, čo i krátili čas, dá sa povedať, lebo napríklad len kapitoly, keď chcem späť pod video, tak ak mám veľké šťastie, že Vegas by nelaguje alebo čo, tak dá sa to spraviť do takých 5 až 10 minút, ale ak Vegas crashuje a neviem čo, tak je to ako zabijak. Akože nie je ten preklad nejaký 100% neručí za neho, lebo ja si to prekladám cez Google prekladač, to ja sa prizdávam. Takto vyzeralo to moje marathon obdobie, marathon videí, dá sa nazvať. Toľkoto videí som mal aj 2022, tam bolo okolo 90 videí a viem, že som sa tak nenatrapil, či neviem, či to je. Možno je to tým, že 2022 som viacej si pretáčal tento rok, menej pretáčal, tento rok som išiel aj pri tom Red Dead Redemption som išiel, takže najprv som natočil, zostrihal a vydal a tak som točil až ďalšie. Potom ku koncu leta už som začal pretáčať. Teraz by som dal, že plány 2025, toto je podľa mňa tá najzaujímavejšia časť tohto videa, lebo tuto sa vlastne dozviete, že ako bude vyzerať budúci rok. Môj prvý taký kľúčový bod, to je, že priorita číslo 1 je dokončiť Red Dead Redemption 2. Musí byť do konca roka 100% completion. Dal som si veľké závažie na seba, alebo ako by som to povedal, že 100% completion. Vieš, že sú tam dosť také veľké zakráčtiny v tých bočakoch. Ak budeať brutálne šťastie, čo neviem, aké šťastie by som musel mať, ale možno to ukončiť do konca leta, to znamená, že do konca augusta. Minimálne očakávam 60 partov, to je čisto môj odhad, to znamená, že teraz mám pretočené až po part 30 v tomto momente, čo som tu. Ešte plánujem do konca roka dať čo pretočiť a ešte aj v januári, ale odhad je 60 partov preto, lebo v tom parte 30 som došiel po nejakých 50% a také centy a to sa ráta už aj tie bočaky, aj príbeh, aj toto všetko, hej, čiže preto 50% a preto odhadujem 60 partov, lebo keď som v 30. parte v polke, tak 60 partov bude podľa mňa. Bude to každopádne dlhšie ako GTAčko, neukončí to do 40 partov určite, lebo je to aj väčšie. Čím skôr to ukončím, tak tým lepšie samozrejme. Chceli som potom začať novú sériu, ako ja nechcem to nejako mixovať, ešte som minulý rok na tým rozmýšľal, ale nič by to nezmenilo. Aj tak teraz som si otestoval, že keď som vydal ten Street Racing Syndicate, že aj tak mi tá séria takisto dlho trvá, lebo ten počet partov to proste neukážeš, to je tak. To by museli byť 5 hodinové party, aby som to nejako urýchlil. Čím bude 2025 typicky, a to samozrejme dúfam, že viete všetci, čo tu sedíte, má vysť GTAčko 6. Ja rozmýšľal, že by som to vyskúšal, je to veľmi otázne pre mňa, lebo neviem, či do toho času, keď to vyjde, takže či budeme ja mať ukončený Red Dead Redemption a ako som pred chvíľou vravel, nechcem to mixovať, ale vyskúšal by som to určite. Vydávací plán je taký, že popri herným videám by som chcel vydávať aj shorty v pomere 1:1, to znamená, že jedno video, jeden short, jedno video, jeden short a takto by sme išli. Ja som rozmýšľal, mal som aj takú štruktúru predpripravenú od začiatku septembra, len mi to kúsok nevyšlo, mal som tam to mŕtve obdobie. Tam som mal takú štruktúru od začiatku septembra, že dám strede týždňa bude short a cez víkend bude normálne video a takto som chcel ísť až doteraz, ale táto štruktúra mi veľmi dlho nevydržala a niekedy som ani ten short nestihol dať. Preto som sa rozhodol, že poistím tento prípad na budúci rok a keď nepodarí sa mi vydať normálne video, tak proste dáme 2 shorty v ten týždeň. Ak sa to bude stíhať, tak by sme dali ten ďalší týždeň 2 klasické videá, že takto by sme to nejako vynahradili, lebo ja tam väčšinou s tým, že keď jeden týždeň je taký plnší, že nestíha sa to, tak potom ten ďalší týždeň už by sa to mohlo stíhať. Čo sa týka herných videí, tak vôbec nie som si taký istý, ako som si bol napríklad na konci roku 2023, lebo tam som mal jasnú víziu, proste ukončiť GTAčko 5, mal som všetko už pretočené, už stačilo len zostrihať, lenže teraz zastala taká iná trošku situácia, lebo ja nemám ani Red Dead Redemption ukončený, nemám to ani natočené, viem, ako som došiel po ten 30. part, polku mám prejdenú, neviem koľko hodín mi tam ešte ostáva, ale bude to dosť dlhé a všetko to závisí v podstate od Red Dead Redemption 2. Čím skôr to ukončiť, tým skôr začne nová séria, respektíve možno aj možnosť vyskúšať GTAčko 6, lebo ja sám som na to zvedavý, že ako to spravili. Sice neviem
neviem, či by som išiel po 100% completion na GTAčku 6, lebo tie jednotlivé veci, čo som hovoril v GTAčku 5, tie komponenty hľadať po tej celej mape, to neviem, či by sa mi chcelo. Minimálne hlavnú dierovú linku by som si prešiel, kým nebudú zatiaľ nejaké návody alebo takto. To, jak som si myslel inak, že na konci roku 2023, že odštartujem ešte tú sériu, ktorú mám odštartovať už budúci rok, sa mi posunul na budúci rok, som chcel odštartovať tento rok ku koncu tohto roka, lebo ja som bol v tom, že v novembri ukončím Red Dead Redemption, hotovo, koniec, dovidenia, a potom od novembra začínajú novú sériu. Ako veľmi to nevyšlo, posunulo sa to minimálne o pol roka ďalej, čiže keď bude mať extrémne šťastie a všetko pôjde ako má, respektíve pôjde až dať očakávania, by som povedal, tak možno Red Dead Redemption ukončuje do konca školského roka, čo by bolo úžasné, teda čo to by som skákal od radosti, kebyže sa to podarí. Skôr si myslím, že nie ako áno, skôr si myslím, že cez to leto to doklepneme, ak nie potom ešte. Napríklad toto leto som vydal 20 partov, hej, čiže čisto teoreticky, ak by ostáva 30 partov, aj dačo možno, také centy za tým, tak čisto teoreticky mohol by som to dokončiť aj do konca školského roka, ale tak uvidíme všetko, nejdem nič hovoriť teraz. Teraz je priorita číslo 1 pre mňa ukončiť Red Dead Redemption 2, plus som si dal takú výzvu per seba skôr, keď sa jej to podarí splniť, tak vám oznámim, sledujte Instagram, na Instagram zistíte, že čo to bolo, ale podľa mňa by sa nám to mohlo podariť, akože ak by sme išli takto, ako sme išli aj tento rok. Akurát im uvidíte, keď to spravíme. To by bolo asi všetko k tomuto zhrnutiu. Ja mám dosť, pol hodinu tu trepem, lebo neviem sa vytrepať furt. Ďakujem vám teda za veľmi úspešný rok 2024, bolo to teda nad očakávania, išli ste si fajne tento rok, takže dúfajme, že tento úspešný ťah, alebo ako by som to povedal, úspešnú vodu si preniesieme aj do ďalšieho roka 2025, na ktorý sa už teraz teším a trošku som si neistý, čo sa týka toho Red Dead Redemption 2, ale tak uvidíme všetko, ako sa aj podarí povydávať. Ďakujem vám teda za mega úspešný rok, bol to teda, ako je napísané v názve videa, môj najúspešnejší rok na YouTube. Do toho som ešte samozrejme vydával videa na TikTok, tam sa aj podarilo dať 1 000 000 pozretí, čo som si splnil tým detský sen, som dával aj príspevok na to, lebo ja reálne keď som začal s YouTubeom, tak to bol kedysi môj sen a teraz to je už realita. Podarilo sa aj to na TikToku, kebyže sa aj to podarí ešte na YouTube, tak to by bola úplná že pecka, ale ja sa furt držím toho, čo mám aj z predošlých rokov, že proste robím si to, čo ma baví a čo ma momentálne naplňa. Napríklad ten Red Dead Redemption 2, ono není to hlavný zdroj pozretí síce, ja som v tom našiel také svoje dačo, našiel som si takú svoju rutinu pri tom, že ako to vydávam cca a mi to ide, hej. Vidíme sa v novom roku, toto je teda posledné video z roku 2024. Prajem vám teda všetkým úspešný vstup do nového roka. Vidíme sa teda v novom roku, najpravdepodobnejšie pri Red Dead Redemption 2. Zatiaľ sa majte krásne a čaute.